Nikdy, opakujem, nikdy som nebol takto účelovo, zákerne zostrihaný s cieľom zo mňa urobiť čo najväčšieho kokota. O tebe som presne hovoril, ty slisky, hnusný, odporný Erik Adamson. Ja som sa s tým prašivým hadom rozprával hodinu o Peťuš na skle prevažne a oni povystrihali tie moje časti toho rozhovoru, ako keby som reagoval na to, čo hovorí Lejkta. No a teraz čekujte, ak to napoja. Sexuálne ma obťažoval napríklad niekoľkokrát alebo na festivaloch, kde ma muži v 40-roční cca chytali za moje intimné partie. Chlapci robia to, čo majú, do čoho ich tlačí ich prirodzenosť. Robia to, do čo ich keby príroda tlačí, ich vlastná prirodzenosť. Podľa mňa to nie je zlé, že to robia. Chápeš? Ona rozpráva o tom, ako ju bezdomovci obťažujú a on to napojí s mojou vetou, že vieš, však chlapci robia to, čo majú, to, čo musia, to, čo im je prirodzené. Nie je to neuveriteľné? To je hygienizmus.